V anželskom letisku tieto psi milujú. Je ich 30. Jedinú kvalifikáciu, ktorú museli splniť, bola dobrá povaha. Cieľom projektu je znížiť stres ľudí z cestovania na jednom z najvyťaženejších letísk vo svete. Ako vidíte, robia ľudí šťastnými. Je to nová služba pre zákazníkov. Získať si ľudí na svoju stranu bola otázka minút. Táto matka neskrývala úsmev na tvári. Jej dieťa prestalo myslieť na letiskový hluk, hlásenia a nepríjemnú klimatizáciu v sekunde, keď zbadala túto sučku terapeutku. Moja dcera toho psa miluje. Je to skvelé. So psami chodia zaškolení dobrovoľníci. Tento pán má skúsenosť s podobnou prácou v nemocnici. Ona miluje túto robotu a ja sa rád pozerám, ako sa hrá s deťmi. To je výhra pre nás oboch. Tvorcovia tohto programu veria, že bude úspešný a chcú v ňom pokračovať aj v najbližších mesiacoch. Okrem Los Angeles funguje aj v nedalekom San Jose a na Miami. Vďaka pozitívnym reakciám sa možno rozšíri aj na iné letiská. Verím, že aj medzinárodné letiská tento program zaujme a začnú ho realizovať. Projekt psychoterapeutov je naozaj netradičný. Američanom sa však podarilo vymyslieť niečo, vďaka čomu bolo na letisku zrazu veľa usmievavých ľudí. Ja som ten typ človeka, ktorý keď sa chytí psa, tak sa zbaví stresu. Z losangeleského letiska LAX pre televíziu JOJ, Marek Gabonaj.